V našej modernej strave je výživová priepasť. 53% celosvetovej dospelej populácie užíva doplnky stravy, aby ju prekonala. 97% z nich nedosahuje želané výsledky. Univerzálne kombinácie doplnkov sú výstrelmi do tmy. Naše telá sú odlišné. Napriek tomu väčšina etikiet voľne predajných doplnkov neobsahuje žiadne inštrukcie k osobnému dávkovaniu. Lepšie zdravie neznamená pre každého to isté a nemá rýchle riešenie. Odpoveďou je výživa založená na testoch. Zaslúžite si vedieť, či vaše doplnky plnia svoju úlohu. Náš vedecký domáci test zdravia je prvým krokom pred začatím užívania doplnkov na mieru. Spoznáte tvrdé fakty o vašom súčasnom zdravotnom stave a môžete tak urobiť informované rozhodnutie o tom, aké živiny vaše telo potrebuje. Presunte sa k životu v rovnováhe. Podrobné výsledky vášho testu sa premietnú do osobného výživového plánu. Zinzino zdravotný protokol, cielené omega-masné kyseliny, imunitné doplnky a doplnky pre obnovu, ktoré sa navzájom perfektne doplňajú, aby vyrovnali nedostatky vo výžive v 3 jednoduchých krokoch. Prvý krok. Vyrovnajte úroveň vašich esenciálnych masných kyselín. Zinzino Balance Oil Plus je výlučne prírodný polyfenolový omega-potravinový doplnok, ktorý podporuje normálnu funkciu srdca a mozgu. Druhý krok. Obnovte zdravie vašich čriev. Zinobiotik Plus je uspôsobená zmes 8 prírodných druhov vláknin, ktoré sa rozkladajú v hrubom čreve, kde tým podporujú rast zdravých baktérií. Tretí krok. Podporte váš imunitný systém. Xtend je multiimunitný potravinový doplnok s 23 esenciálnymi vitamínmi, minerálmi a fytonutrientami v jednej tablete. Ukazujeme vám cestu k zdravšiemu životu. The Pioneers of Test-Based Personalized Nutrition. Zinzino. Inspired Change in Life.